Biblie, ktorý je pre mňa veľmi špeciálny. Vždy, keď požehnávame bábätko, a to je príbeh o malom Samuelovi. Jeho rodičia Elkana a Anna. Predchádzalo tomu niečo veľmi dlhé. A sú to len dve veci, dve také rozvinuté vety, ktoré chcem povedať, nebojte sa, nebudem kázať. Len dve vety. A prvá z nich je to, že dieťa je vyprosený dar. Dieťa je vyprosený dar. Anna si vyprosila dieťa. Nie je automatické to, že máme deti. Nie je to niečo, samozrejme sa modlila veľmi silne a bolo to niečo, čo niesla v svojom srdci dlhý čas. Ale nakoniec Boh sa rozpamätal na ňu a daroval jej Samuel. Ja chcem aj vám povedať, drahý Mark a Lis, že Noach je Božím darom. Nie je to niečo samozrejme, nie je to niečo automatické, ale je to Boží dar, ktorý vám obdaroval. Druhá vec, oni nielenže dostali dar v Samuelovi, ale druhá vec je to, že oni Samuela priniesli ako dar do chrámu. Takže Samuel nebol iba Božím darom pre nich, ale Samuel bol takisto aj ich darom pre Boha. To je krásne, pretože mnoho rodičov, ktorí príjmu svoje dieťa od Boha, toto zabudnú urobiť a zabudnú ho odovzdať Pánovi naspäť. Pretože všetko, čo máme v živote, patrí Pánovi. Všetko, čo v živote sme dostali, nakoniec je aj tak jedno a patrí to jemu. Ale je to úžasné, keď rodičia môžu dobrovoľne priniesť svoje dieťa Bohu a odovzdať mu a povedať: Pane, on patrí Tebe. On je od Teba, ale on takisto patrí Tebe. On je Tvojim darom od Teba pre nás, ale my chceme, aby bol aj našim darom naspäť pre Teba. Ale ja verím, že preto ste tu, Markalis, preto je tu Noach, lebo chcete, aby on bol venovaný Pánovi ako náš dar ako Boží nástroj. A my všetci vieme, že Samuel sa stal špeciálnym Božím mužom. Niekto tu zmenil históriu izraelského národa. Že Samuel bol niekto, kto sa stal takým milníkom, naozaj Božím mužom, kráľom, kňazom a prorokom. A tak sa budeme modliť a budeme požehnávať Noacha, aby aj z neho vyrástol Boží muž. Že aj z neho vyrástol niekto, koho si Pán Boh použije v jeho živote. A to je to, čo vám chcem žehnať. Budeme to robiť veľmi jednoducho. Budeme to robiť tak, že prosím, aby ste sa postavili. Tak ako sme tu my všetci, tak môžeme tak symbolicky vystrieť svoje duchy požehnaní voči tejto rodinke, ktorá stále slúži nám a teraz je čas, keď môžete vyslúžiť im a modliť sa za nich a požehnávať. Tak môžete urobiť tak symbolicky, že vystriete svoju duchy teraz, keď sa
Prosím ťa za to, aby si ho požehnal. Prosím ťa, Pane, aby jeho život bol naozaj špeciálnym, Pane, v tvojich očiach. Pane, prosím za zdravie, za ochranu, za bezpečie. Prosím, Pane, za to, aby bol obklopený láskou, Pane, aby mohol vyrastať s tým, že jeho život je plný Teba, plný Tvojej lásky. Páne, ja mu žehnám teraz. Takisto mu ťa prosím za to, aby prišla chvíľa v jeho živote, keď sa sám pre Teba rozhodne, keď ťa bude môcť poznať a prijať do svojho srdca. Ty sa staneš jeho spasiteľom a záchrancom. Použi si ho, Páne, ako Tvoj nástroj, Páne. Použi si ho, Páne, ako Božího muža, keď vyrastie. Ježiš, prosím. Aleluja. Tak Ti žehnám, drahý Noach, aby láska Pána Ježiša, aby jeho pokoj a jeho ochrana bola neustále na tvojom živote. Halelúja, v mene Ježiš. Ale Páne, tak žehnáme aj rodičom Markovi a Lis. Páne, žehnáme im, aby si im dal múdrosť, vytrvalosť, aby si im dal schopnosť privádzať svoje deti k Pánovi a tiež aj schopnosť starať sa o svoje duchovné deti, Páne. Páne, aby si im dal rodičovské srdce, Páne, ktoré je obrovské, ktoré je veľké, Páne. Srdce, Páne, ktoré dokáže prijať mnoho detí, Páne. Halelúja, Páne. A tak ťa prosím, aby si im dal v tomto múdrosť a špeciálnu priazeň v mene Pána Ježiša Krista. Amen. Chceme zablahoželať Marka Lis.